Dori Kováčová, Bari Ružičková a Peťa Šimková nám predvedú tanečný mix. Kristýn Žilinčárová, Samuel Klobušnický a Matúš Zeleniak nám predvedú írsky tanec. Ďalej sa nám predstavia Lea Valach a Vaska Band. Ukážeme vám rozhovor s pánom Šimkom. Krásnu báseň s názvom Vočka vám predniesie Daniel Arthur Michalica Taši. Uvidíte Crazy Dance od skupiny La Crew. Ďalej vám zatancuje Eva Urbanová s tancom na pieseň Nemeky Tepa. Ukáže sa vám aj Pauli Repčíková so solovým tancom Dance Hall. Na klavíri vám zahrá Baška Gasparová s klavírnym solom Made World. Gitaristi z Baska Band vám zahrajú song Wish You Were Here. Taktiež vám zaspieva výborná speváčka Paška Šemberová. Ďalšou skvelou speváčkou je Queen Anne Lanty s prezivkou Aňa. Teraz ani neviem, kto je lepšia speváčka, či Aňa, alebo Paška Šemberová, či Lea Valach. Však posúďte sami. Natali Benková, Mirka Janišová, Sonia Ješková, Peťa Panáková a Mirka Vangorová vám prednesú pieseň s pohárikmi a plus tomu sexy tanček. Eva Urbanová a Gens Berisha vám zatancujú contemporary duet. Vaska deťom. Na pomoc slabozrakým a nevidiacím žiakom zo Spojenej školy internátnej účinkujú študenti Vasky. Už čoskoro na YouTube.